Našťastie som si ho včera nekúpil. Dnes je výročný výpredaj a tento odstraňovač žmolkov, o ktorom som si predtým myslel, že si ho nemôžem dovoliť, je konečne v akcii. Objednajte si ho teraz, kúpte si jeden a druhý dostanete zadarmo a noví používatelia si môžu užiť 7-dňovú bezplatnú skúšobnú verziu, takže si ho s dôverou vyskúšajte. Toto nie je obyčajný odstraňovač žmolkov, naozaj odstraňuje žmolky žmolkov. Ľahko odstráni žmolky žmolkov a uvoľnené nite za pár sekúnd a vaše oblečenie bude vyzerať čisté, upravené a elegantné. Odkedy ho používam, moje staré oblečenie vyzerá ako nové, oveľa upravenejšie a reprezentatívnejšie. Po jeho použití určite nebudete chcieť používať žiadne iné produkty. Tento odstraňovač žmolkov 2 v 1 má ultra ostrú 6-čepeľovú hlavu. Používa vystúžený vonkajší plášť s včeliu-včelou plástom, ktorý zaisťuje 360 stupňov všestranné čistenie bez poškodenia oblečenia alebo poranenia rúk. Jeho výkonný motor čistí oblečenie rýchlo a efektívne s viditeľnými výsledkami už po jednom použití. Na jedno nabitie vydrží až 60 dní. Je tiež malý a ľahký, vďaka čomu sa ľahko prenáša, a to aj v práci.